Vítajte pri ďalšej časti nášho seriálu s recenziami fotovýbavenia a fototechniky značky Nikon. Dnes sme si pre vás pripravili túto krasavicu, je to Nikon D5. Nikon D5 je zástupca profesionálnej rady digitálnych zrkadloviek značky Nikon. Táto je konkrétne samozrejme formátu full frame, FX s veľkosťou snímaču klasicky 35 mm kinofilmové okienko. Rozlíšenie snímača je 21 megapixelov efektívnych. Citlivosť snímača je v rozsahu od 100, od ISO 100 po 102400, to je základný rozsah. Smerom nadol je znižiteľné až na ISO 50, smerom nahor až na 3 180 000. Závierka funguje v režimoch od 1,8 tisíciny sekundy až po 30 sekúnd, to je ten základný režim. S režimom bulb si viete čas expozície manuálne ovládať. Ostriací systém, samozrejme hovoríme o profesionálnej zrkadlovke, táto D5 je vybavená najnovším systémom ostrenia od Nikonu, ktorý má 153 ostriacich bodov, z čoho 99 je krížových a 15 z týchto krížových bodov má rozsah citlivosti od minus 4 do plus 20 EV. Čo je teda, musím povedať, že za normálnych okolností veľmi, veľmi dobrá funkcia. Využiteľná hlavne v ťažších svetelných podmienkach, kedy iné fotoaparáty majú s ostrením veľké problémy. Tento fotoaparát aj za horších svetelných podmienok, napríklad na hokejovom zápase, bez problémov ostril, či už na stred, alebo na niektorý z okrajových bodov, ktorý som si vybral manuálne. Poďme sa pozrieť trošku na telo toho fotoaparátu. Z prednej strany, ako vidieť, je to veľký profesionálny fotoaparát. Z prednej strany ako je vidieť, klasická krytka bajonetu, aretácia objektívu, prepínač režimov autofokus, manuál fokus so stredovým voličom, ktorým si nastavujem systém ostrenia, buď na skupiny single jeden ostriací bod, skupina stred alebo celoplošné. Na pravej strane sú tri plne programovateľné ovládacie tlačidla. Keď fotoaparát držím za grip, tieto tlačidla sú intuitívne k dispozícii. Odporúčam na tieto tlačidla si nastaviť niektoré z rýchlejších funkcií, ako je zmena ostriaceho režimu, ktorý máte, nemusíte palcom na ľavej strane, ale pravou stranou si viete nastaviť priamo výber ostriaceho bodu, prípadne automatické celoplošné ostrenie alebo nejaká iná funkcia, ktorú fotoaparát ponúka. Keď sa pozrieme na ľavú stranu, štandardné krytky konektorov, samozrejme profesionálna rada fotoaparátov obsahuje port Ethernet, cez ktorý viete priamo fotografie nahrávať na FTP server, HDMI port, následne pod ďalšími krytkami nájdeme vstup pre mikrofón, vstup pre slúchadka, pre odpočúvanie, následne USB 3-kový konektor a takisto aj konektor ďalšieho príslušenstva, ktorý je takisto schovaný. Poďme na pravú stranu, ja to zavriem, veľmi dobre tesne ináč tie. Na pravej strane tu je čisto len grip. Z hornej strany, ak vidíte, profesionálne ovládanie, tak ako je to na ostatných digitálnych zrkadlovkách Nikon. Z horu volič bracketing, meranie alebo režim voľby, čiže klasický mode, manuál, priorita, clony, času a tak ďalej. Plus spodný volič, pomocou ktorého si viem nastaviť, či je to snímanie jednoho záberu, continuous low, continuous high, tichý režim s časovým oneskorením alebo mirror up, čiže s predsklopeným zrkadlom. Zo zadnej strany, toto bude asi najzaujímavejšie pre vás. Tu na tejto zrkadlovke došlo k viacerým zmenám. V prvom rade konečné samostatné tlačidlo OK plus pod tým samozrejme tlačidlo FN3. Ktoré je za normálnych okolností predprogramované, respektíve štandardne nastavené na zapnutie a vypnutie sieťovej konektivity, či je to Ethernet, vlastne Ethernetu. Čo ale je samostatne dobré, tak táto zrkadlovka je vybavená podsvietením práve týchto tlačidiel a samozrejme spodného displeja, na ktorom sú ďalšie stavové informácie, tak ako ste zvyknutí pri ostatných profesionálnych zrkadlovkách Nikon tohto formátu.
Podsvietenie veľmi dobre, pokafotíte naozaj v zlých svetelných podmienkách, v takmer tme. Ja som na jednom evente bol v podstate v úplne absolútnej tme a keď som si potreboval rýchlo urobiť nejaký náhľad, zazumovať a prejsť, tak to podsvietenie mi pomohlo, lebo nemusel som nejako ťažko padne si pamätať, ktoré presne tlačidlo potrebujem. Novinka, podobne ako na fotoaparáte Nikon D500, pribudli tu samozrejme joysticky. Tento joystick ja naozaj chválim opätovne. Pomocou neho si viete bez problémov v režime single režimu vyberať ostriace body. Ťuknutím do stredu sa mi automaticky vybere vždy stredový bod. Veľmi účinná, veľmi potrebná vec, hlavne pri športovej fotografii, kedy viem si kedykoľvek zmeniť ten ostriací bod. Veľmi jednoduchým ťuknutím som okamžite prepnutý na stredový bod. Krytka slotov s pamäťovými kartami. Tento fotoaparát sa vyrába v dvoch modeloch. Jeden model s XQD kartami, ten mám práve v rukách. Sú tu dva sloty na XQD karty. Neviem, či všetci poznáte, ale je to nový formát pamäťových kariet, ktorý Nikon predstavil pred 2 rokmi. Musím povedať, chválim, tieto karty sú naozaj veľmi rýchle a sú veľmi spoľahlivé. Druhý formát, ktorý Nikon podporuje, sú klasické compact flashe. To je presne druhé kombo, ktoré Nikon dodáva a ktoré môžete si zaobstarať. Štandardný kruhový volič, spodný stavový displej, na to som ešte zabudol. Na tomto stavovom displeji sú ďalšie doplnkové informácie ako kvalita, čiže či fotím do RAW, do JPEGu, prípadne jej kombinácia. Rýchlosť sériového snímania, 14 až 10 záberov v režime rýchleho snímania. To si môžeme hneď aj pozrieť. Pokiaľ to prepnem do režimu rýchleho snímania, tak mi tu naskočí 14 záberov za sekundu, čo je teda ako naozaj veľká rýchlosť. A následne vyváženie bielej plus tlačidlo informácie, kedy si viem pozrieť klasicky na displeji všetky informácie, čo sa týka expozície. Veľmi dobrá voľba, teda veľmi dobrá funkcia tohto fotoaparátu je, že tento displej je dotykový. To znamená, pri prezeraní fotografie nalistujeme niektorú z použiteľných testovacích fotografií. Viem fotografie v podstate štandardným, podobne ako na mobilnom telefóne si viem fotografie takýmto spôsobom pekne prechádzať. Dobre, poďme z hornej strany. V tomto prípade sánky, tento fotoaparát je dodávaný s gumenou krytkou sánok blesku, čo je takisto veľmi dobrá vec. A musím povedať, teším sa, keď Nikon túto krytku začnem dodávať na všetky svoje digitálne zrkadlovky. Musím teraz si takto, tak. Odkryté gumená krytka je naozaj dobrá vec a fakt sa divím, prečo to není dodávané ku všetkým ostatným Nikon zrkadlovkám. Z hornej strany, podobne ako D500, samostatné tlačidlo ISO, veľmi dobrá funkcia, veľmi potrebné. Nahrávanie videa, kompenzácia expozície. A ako som predtým hovoril, tu je tlačidlo pre aretáciu voľby režimov rýchleho sériového snímania. Dobre, toľko by bolo k ovládaniu samotného fotoaparátu. Tento fotoaparát som mal pár dní, respektíve skoro 3 týždne v podstate na odskúšanie. Je to naozaj dielo. Je to proste famózny fotoaparát, ktorý ma zatiaľ nenechal ani jednej situácii. Mám pripravených viacero testovacích záberov, ktoré následne budú umiestnené na stránke magazína akvete.sk priamo pod videom. Čo sa týka výkonnosti napríklad ISO, tá ma celkom prekvapila. Do ISO 25600 je v podstate fotografia úplne bez problémov použiteľná na klasické malé printy plus prezentácia na webe. Od 25600 vyššie tam už je potrebné samozrejme trošku očumovať. Do hodnoty ISO 6400 som zatiaľ ani pri jednej fotografii nepotreboval očumovať. Proste je to famózny výkon. Rýchlosť zostrenia v spolupráci s profesionálnymi objektívmi 24, 70, 70, 200 to bola radosť fotiť. Tam to ostrenie bolo naozaj cak, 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 cak. Okamžite sériové snímanie 14 záberov za sekundu.
úplne famózne. Takisto u tejto rady by som predpokladal, že výdrž batérie bude veľmi vysoká. Môžem potvrdiť, na jedno nabitie som bez problémov urobil 4 až 5 tisíc záberov. Samozrejme sú to ravy. Vysoko tento fotoaparát je naozaj profesionálna rada a môžete sa na jeho maximálnej miere spoľahnúť vo všetkých možných situáciách, či je to štúdio, či je to športová fotografia niekde vonku, prípadne nejaká reportáž. Jediné, na čo by som v podstate upozornil, je držanie fotoaparátu v režime portrét. Keď si všimnete, tak v prípade, ak ho držíme vodorovne, tak ten grip je v podstate veľmi dobre vyrezaný a aj vo väčšej ruke, ako mám ja, sa drží príjemne. Ako náhle ho dáme do zvislého režimu, tak v podstate pridržaní mám trošku problém s týmto v podstate nevyrezaním, alebo ako by som to nazval. Fotoaparát sa nedrží práve najpríjemnejšie z tejto spodnej časti. Pokiaľ na to máte nasadenú napríklad 70-200, tak po pár minútach som naozaj potreboval, proste ako náhle som toho držal s objektívom, tak som si potreboval prsty uvoľniť, pretože mi začali trpnúť. Je to malá vec, na výšku teda ja osobne veľmi často nefotievam, ale keď som musel fotiť, tak to bolo naozaj nie veľmi príjemné. Druhá vec, nezabudnite, tento fotoaparát je veľký a ťažký, takže odporúčam každému pred zakúpením tohto fotoaparátu stráviť pár víkendov v posilke, vo fitku a trošku pred lakťa precvičiť a ozaj to pomôže. Dobre, toľko k tomuto fotoaparátu. Ako som spomínal, je to profesionálny fotoaparát, ktorý vás nenechá v štychu v žiadnych podmienkach. Ja osobne, pokiaľ finančné podmienky dovolia, tak tento fotoaparát sa určite ocitne v mojej brašni. Dobre, toľko by bolo na dnes. Teším sa do skorého videnia pri ďalšej recenzii značky Nikon.